ja som Kubo. Ahoj, ja som Miška. A dnes vám ukážeme, čo sa deje v našej škole. Tak sa poďte s nami pozrieť. Naša škola vyrástla na sídlisku Vinohrady v Leviciach. Každý deň do nej chodí viac ako 300 šikovných žiakov. Toto sú naši najmladší žiaci. Učenie je pre nich zábavou. Na hodinách hudobnej výchovy nielen spievajú, ale aj hrajú na rôznych hudobných nástrojoch. Hravo zvládame aj cudzie jazyky. Do you like English? Yes, of course. Najradšej máme, keď sa učíme hrou. Medzi najobľúbenejšie predmety patrí telesná výchova. V telocvični, na multifunkčnom ihrisku, v posilňovni a vo fit štúdiách si vždy zacvičíme do syta. Sme modernou školou. Vďaka moderným technológiám všetko rýchlejšie pochopíme. Pomáhajú nám pritom počítače a interaktívne tabule. Na učenie, ale aj oddych využívame našu ekoučebňu. Nadaní žiaci a žiaci s poruchami učenia majú tiež svoj kútik. Tu im pomáha naša špeciálna pedagogička. O tom, že život v škole nekončí zvonením po poslednej vyučovacej hodine, sa môžete presvedčiť popoludní. Každý sa môže venovať svojim záľubám. V škole sa športuje, tancuje a maľuje. Rozvíja vzťah k prírode, ale pripravujeme sa aj na olympiády a rôzne súťaže. Veď sme druhá najlepšia škola v Levickom okrese a 9. v Nitrianskom kraji. A kým naši rodičia pracujú, my tvoríme, hráme sa a športujeme v školskej družine. Brány školy sú počas celého školského roka otvorené aj pre našich kamarátov škôlkarov, rodičov a starých rodičov. Spoločne sme oslávili vianočné a veľkonočné sviatky a vyniesli morenu. Zabavili sme sa a roztancovali to na Majálese.
sa škola páči, radi sa učíte, športujete a hlavne tancujete, príďte medzi nás. Otvárame športové triedy so zameraním na tanec.